V sérii zaujímavých rozhovorov ZVTV som rád, že môžem dnes privítať pána profesora Fischera. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Pán profesor, vy ste bojovník, doslova do písmena. Vo vašom veku, aby ste tak intenzívne išli po svojej línii, po svojej pravde, ako to robíte, kde beriete tú silu, odkiaľ sa to berie? Určite to má korene niekde v detstve. No, tam by som v prvom rade určite chcel spomenúť moju mamu, ktorá bývala na také maďarské dedine Baloň. Chudoba nemala, takže išla ako 14 alebo 15 ročná. Ju vyslali robiť do Bratislavy, robila služku v jednej židovskej rodine. A čo bolo veľmi zaujímavé, čo mi hovorila, 8 rokov tam bola, raz tí rodičia nevybili to dieťa, len rozprávali, rozprávali a rozprávali. A toto nejak prevtelila aj do, by som povedal, do mojej povahy. To bol ten jeden taký moment. A druhý bol otec, ktorý vraj vychodil 5 tried, vysvedčenie nám nikdy neukázal, bol potom krajčír, ale mal niečo z neobyčajného, bol vynikajúci kartár a šachista. My sme chodili s otcom do rodiny, kde boli dva inžinieri, on hral simultánku so štyrmi z rodiny a keď niektorý ho jedenkrát porazil, tak boli celý nadšení. Prečo to hovorím? Pretože otec, mal som 6-7 rokov, so mňou hrával po zimných večeroch, nebola televízia a niečo a tak ďalej. Hrával so mňou šachy. A pokiaľ nezačal som 14 ročný s tým futbalom, trošku Slovanie jedno s druhým, v živote ma nenechal vyhrať. Z začiatku si dal dámu von, potom dve veže, potom jednu vežu strelca. V živote ma nenechal vyhrať. Ja som plakával, moja mama so mňou a som presvedčený, že to bol mimoriadne vážny moment, kedy vo mne doslova vypestoval túžbu po víťazstve. Takže toto boli také dva, by som povedal, momenty, ktoré ma tak posunuli niekde, možno niekde inde. Nebyť ochotný nevzdať sa, ísť za vecou. A vyhrali ste niekedy ten šach nad tým otcom, alebo potom nie, až vo svojom živote ste mali vyhrať? Nenechal ma vyhrať. Mám takého kamaráta, Dano Požár sa volá, taký umelec, vyrezáva všeličo robí a hráva šachy skoro denne. A roky som nehral, to bol 5 pár rokmi. A že si zahrajeme šach, že viem, že ty si hrával s otcom, anamnézu poznal, tak som s ním si dal partiu. On ma podcenil. Ja som vyhral nad ním. Lebo základné ťahy to človek nejak pamäti má. A potom už keď bolo zlé, ja som ho porazil. To je, že niekoľko rokov odtedy mi vyvoláva skoro každý mesiac. Keď prídeš na odvetu, nemám čas. Vedomý si toho, že s ním nemám čas vyhrať za normálne okolnosti. Ako spolu súvisia tie šachové partie, tie plánovania, tie očakávania ťahov s kardiochirurgiou, v ktorej ste ozaj excelentný odborník a na Slovensku asi najvýznamnejší kardiochirurg v histórii? Viete, tam bolo veľa momentov. Taký moment, moji rodičia boli, aby som ja mohol študovať, otec bol krajčí, tak šili po nociach. A vtedy v jednej izbe sme bývali otec, mama, dedo, ja. Do 25 rokov môjho života som takto existoval, vece na chodbe a tak ďalej. S tým, že od 3. ročníka sme schodili na chirurgiu a tam nás učili uzliť. A nebol čo robiť večer, po tých večeroch, teda v zime, tak som zobral, niti bolo dosť, zobral som okolo stola a začal som trénovať. Niekoľko mesiacov v zime, 3 roky. Dostal som sa na zdanivá maličkosť, možno smiešná maličkosť. Dostal som sa do Dunajskej stredy na chirurgiu. Prvá operácia, slepé črevo, asistujem. A keď sa šije podkožie a koža, tak operátor zoberie ihrec, zaberie to podkože a nite chytí asistent a viaže. A on sa ma pýta, počúvaj mladý, vieš viazať? Ja hovorím, no tak skromne, tak skúsim. Ja som začal viazať. Za 5 minút sa zbehli všetky instrumentárky, všetci voľní chirurgovia, dívali, doslova vyvalené oči, prišiel zo školy, občas všetko drevený, väčšinou samozrejme, a uzli lepšie, no, možno lepšie ako najrychlejší chirurg.
Okamžite si ma jeho šéf primár Ferenčík, ktorý prišiel z zo štátnej nemocnice tam, volil Singerka, lebo bol rýchly. Odtedy si ma vypisoval on k svojim službám. Dokonca to z dnešného pohľadu je absolútne nemožné. Po dvoch mesiacoch slúžim, appendix príde, volám primárovi, že je appendix. A on chodil vtedy po predsedoch JRD, keď mal službu na debaty a tak ďalej. No tak začni, tak som začal. Otvoril som brucho, vyťahol som appendix, hovorím inštrumentárke. No, kde je ten šéf však? Ja som videl 10 asistencií a tak ďalej. Ale vy ste šikoví to spraviť. Ja som dokončil, skončil operácia, príde primár v dverách z poriadku, poriadku. Viete, z dnešného pohľadu, alebo iná vec, čo som spomínal v tej debate, my keď sme operovali, voľa kedy, tak sme aj vyšetrovali. Nie, že dnes katetrizujú, vyšetrujú špecialisti, teda, ktorí sú len na to určení. To sme robili my. Som stovky a stovky katetrizácií spravil. No, chodili sme aj na detskú kliniku, to bol v inej budove, asi 2 km alebo 3 km od Kramárov. A chodili tam katetrizovať deti do 5 rokov. Jaro Siman, profesor Siman, čo tie siamské dvojčatá oddelil. A ja od 5 rokov hore, do tých 15. No a keď boli pacienti malí, ktorí mali poškodenú aortálnu chlopňu, teda z aorty do ľavej komory, ak prúdi krv, tak je chlopňa tam. Ak bola zúžená a katetrom som sa nedostal do tej ľavej komory, lebo mi to zúžená chlopňa bránila, tak som si vyhmatal hrot ľavej komory, to ma naučil docent Smečanský to predtým. Zobral som fonendoskop, si vypočul ešte bližšie ten hrot, zobral som hrubú ihlu, napichol som ľavú komoru srdca, dal som, teda napolil som to na meranie tlakov, aby sme si mohli odmerať tlaky, aké sú pred chlopňou a za chlopňou. No samozrejme, keď sme vyťahli ihlu, tak sme takú hodinu aj s primárkou Maliarikovou aj s tými ostatnými trpo, že kedy bude pacient krvácať, nekrvácať. Asi 20 som takých prípadov spravil. No našťastie, žiadne krvácanie, lebo to sme robili v budove, kde nebola operačka. Viete, z dnešného pohľadu, aj som rozmýšľal, či to mám povedať, ale je to história, je to pravda. Ak to tí ľudia prežili a prežili to v zdraví, ano, tak každopádne... Ani jeden z týchto pacientov nezomrel. Dneska by to bol kriminál. Zaujímavé. Pán profesor, vašim milníkom celej vašej kariére bola úspešná transplantácia srdca, ktorá sa uskutočnila v 98. roku. A cesta k tej transplantácii bola určite dlhá, pretože najskôr ani neexistovala nejakým spôsobom klinika, na ktorej by sa mohla takáto transplantácia uskutočniť. Takže ako to celé vznikalo? No musím pri tom spomenúť aj premiéra Mečiara. Veľmi tlačil na mňa, aby som spravil transplantáciu. My sme vtedy pracovali v budove na Partizánskej a ja som mu to odmietal z toho dôvodu, ja som mu vysvetloval, pán premiér, to je budova, bývalý kláštor. To prostredie, robíme srdcové operácie. To prostredie je nevhodné z hľadiska hygienického, epidemiologického a tak ďalej. Transplantácia srdca je príliš vážna vec. Ja som ho chápal, lebo Češi už predtým to spravili. Dovolil som si takto negatívne sa postaviť v úvodzovkách, samozrejme negatívne. Asi po takých dvoch rokoch toho tlaku na mňa raz idem ako k operácii a hovorí mi moja sekretárka, že volá pán premiér Mečiar. Na im telefónu bez dlhých rečí nezahlásil. Pán povedal, no dobre, tak keď nechcete robiť transplantáciu na Partizánskej, tak vám postavíme novú budovu. Takže trošku s nadsázkou si dovolím tvrdiť, že tá nová budova je tak premiéra Mečiara moja budova. Zásluhu na tom si robím ja určite na ňom a premiér. Ja neviem, keby som bol ochotný, teda išiel do toho, spravil tú transplantáciu na Partizánskej, či by táto nemocnica na Kamere vznikla, alebo koľko rokov neskôr. Takže toto je pravda.
A keď spomínam transplantáciu, musím určite spomenúť profesora Fabiana. Viete, na tú transplantáciu musíte mať pacienta pripraveného, to znamená, že to je kardiologická časť celej tej roboty. A našťastie mali sme profesora Fabiana, ktorý to v Prahe spúšťal, Slovák z východu, ktorý prišiel do nášho ústavu. A on bol vlastne šéfom takej tej našej celej skupiny, s tým, že samozrejme on má tú kardiologickú, ja tú kardiochirurgickú časť. Takže veľmi do neba ďakujem ti, že si nás zorganizoval a bol pri tom. A pamätám sa, nezabudem nikedy na jednu vec. 4 roky sme sa pripravovali na túto transplantáciu. Fakt veľmi seriózne. Chodili sme, bol som v Prahe, Brne, vo Viedni niekoľkokrát. Zobral som auto večer po robote. Prišli sme na 4. ráno domov, pokračovali sme v operačnom programe a nepýtali sme za to nič. To sa nenapadlo, viete, my sme boli blázni. A ja keď som chodil stovky a stovky hodín do nemocnice na čas alebo také niečo, no nie, to ani vlastne by ma nenapadlo. Ale vrátim sa k tomu Fabianovi, ktorý mi povedal: Vilo, ty musíš povedať, že si nie na 100% pripravený, na 110%. Lebo uvedom si jednu vec. Prvá transplantácia srdca musí dopadnúť úspešne. Vieš čo, ty budeš slávny, nie ja. Na mňa si tu nikto nespomenul, na najvyššie, ty ma spomeníš. Ten, kto to operuje, ten, kto fyzicky to spraví, ten to je. Ten získa aj celú slávu a tak ďalej. Takže jedného dňa som povedal, som pripravený. Viete, v tej súvislosti trošku je mi smutno, keď sem tam sa dočítam aj v nejakých médiách, že som to nebol ja, čo spravil tú prvú úspešnú transplantáciu, že to bol niekto iný. Dokonca pri jednom výročí vážnom som nebol ani zavolaný, keď sa slávnostne o tom hovorilo na našom ústave. Viete, pritom ja som riešil aj ostatné operácie, tak aj transplantáciu. Ja som vychoval 10 kardiochirurgov, 105 najlepších som naučil operovať. Všetky najťažšie operácie, pustil som ich aj k transplantácii srdca, som im asistoval. Prvých 10 som ja spravil a potom som začal asistovať aj robiť. Z prvej stovky som spravil 46 operácií transplantácií ja. Ale čo chcem povedať? Ja neviem, možno budem neskromný, ale neviem, či minimálne v Európe, ak niekde inde, sa našiel taký šéf, ktorý by nechal operovať najťažšie srdcové operácie 5 mladým chlapcom, vrátane transplantácie srdca vo veku 38-40 rokov. V tomto veku. Opakujem, som neskromný. Ale ja som ich to naučil, dôveroval som sebe, dôveroval som im, vedel som, že to dobre spravia. Potom samozrejme už to robili aj bez mňa. Takže ten prapôvod, viete, toho sebavedomia, toho všetkého. Neviem, či sme spomínali ten môj úston. Za minulého režimu, ako ste minulého, sa dostali do zahraničia, to je známa príhoda. Áno. Kúsme ešte. Mali sme 17% úmrtnosť. Vysokú. Každý 6. pacient na kardiochirurgickú operáciu zomrel. To je štatistika. Samozrejme, keď som sa šéfom, ale už aj predtým, jednoducho mi to vadilo. Som sa snažil dostať niekde do zahraničia, tak som si zobral mapu sveta, kde je najlepšia kardiochirurgia a vyšlo mi Houston, profesor Kuli, profesor Debeky. Lenže dostať sa tam, viete, to boli problémy. Nedovolili mi to aj môj šéf, aj riaditeľ, že budem, že emigrujem a tak ďalej a tak ďalej. No bol som z toho nešťastný. Až pomohol mi zas futbal. My sme mohli potom spomenúť, jak som sa dostal na medicínu, tiež cez futbal. Protekcia, priznám. Ale táto transplantácia. Hral Slovan proti Interu futbal. Starší ľudia vedia, že primátorom, alebo dneska funkciu primátora vlastne po stranickej stránke mal Gejza Šlapka ako prvý tajomník KSČ. Veľký fanúšik Interu. A vy Slovana? A ja Slovana, ja som tam funkcionárčil, navyše aj hral, funkcionárčil. A
prídeme na zápas, on mi hovorí, Vilo, čo si taký smutný, dneska aj tak prehráte. Ja hovorím, Gejza, vieš čo, dnešný futbal ma vôbec nezaujíma. Ja sa tu už niekoľko mesiacov pokúšam dostať do Houstonu, lebo máme zlé výsledky, chcem sa naučiť, jak sa to má robiť a nech sa ma pustiť. A doťa nechce pustiť. Tak som podal tú story, môj šéf a riaditeľ, pošli mi papiere. Tak za dva dní to bolo vybavené a myslím, že aj bez doložky, neviem, jak to bolo, skrátka, samozrejme, vyprávalo sa všeličo o mne, že ja strana a tak ďalej. Toto je holý fakt. A holý fakt je aj ten, že keď som prvý deň absolvoval operácie a videl som teda týchto svetových kardiochirurgov, prišiel som domov do hotela, pozrieť do zrkadla a povedal si, Vilo, ty nejsi horší po technickej a taktickej stránke ako títo svetoví kardiochirurgovia. Oni majú lepšiu budovu, majú lepšie prístroje. Viete, mi tak stúplo sebavedomie a zostanem pri tom sebavedomí trošku. Viete, sebavedomie a namyslenosť má veľmi blízo k sebe. Ale ak chcete byť dobrý, musíte mať nielen vedomosti, musíte mať sebavedomie. A to sebavedomie možno niekedy vyzerá ako namyslenosť. Ale to není namyslenosť. Viete, keď idete operovať, ten mesi není namyslený, on je sebavedomý. Veď ak nie ste sebavedomí, nemôžete byť špičkový športovec, ale musíte mať znalosti, vedomosti a tak ďalej. Takže prišiel som domov a hovorím mu, vieš čo, keby sa dalo, tak by som najbližší 5 zápasov Slovan nech prehral s vami. Tá cena, čo si mi ty vybavil. Takže Gejza, ďakujem ti ešte raz za to. Pán profesor, s vami strašne rýchlo uplynú minúty a my sa potrebujeme dostať aj ešte k jednej aktuálnejšej téme. Vy za svoj život ste vyštudovali všetko, čo súvisí so srdcom. A sám ste uviedli, že nikdy v živote ste sa do žiadnej inej medicínskej oblasti toľko nezačali zaujímať, ako v poslednej dobe, keď tzv. Koronavírus ovládol svetové dianie. Tak ste sa zahlbili a so svojou buldočou trpezlivosťou, tak to už môžem povedať po dnešnom rozhovore, ste sa zavrtali aj do tohto a začali ste objavovať veci, ktoré z medicínskeho hľadiska dospeli až k otvorenému listu prezidentke Čaputovej, aby začala počúvať naozajstných odborníkov. Si myslím, že som niečo pre Slovensko spravil. To sú tisíce operácií, ktoré som odoperoval. Od asistov, to sú 10 000 šťastných ľudí na Slovensku. Mňa teší, že idem po ulici, viete, mňa aj stromy pomaly budú zdravia. Viete, ja si to strašne vážim a nie je mi jedno, ako táto spoločnosť aj budúce generácie majú ísť. Ja nechcem ísť vôbec do politiky, do toho sa vôbec nebudem miešať. Ale medicínsky mi to nedalo. Viete, nemal som rád, keď niekto zbytočne zomrel. Preto tie exitové seminári. Som aj napísal pani prezidentke, aj tom ostatným najvyšším činiteľom, že pri úmrti každého pacienta, teda aj pacienta na koronavírus, by nemalo stačiť v podstate jedno vyšetrenie na chorobu, teda ten výter z nosa rtana alebo z ústnej dutiny. A pri úmrti už vôbec nie, samozrejme, pitva veľmi dôležitá. Ale potom ten klinický pohľad, to hovoria pravičiari, ľavičiari, to hovoria všetci. Ten klinický pohľad z medicínskeho pohľadu je strašne dôležitý. Ja vám poviem jeden konkrétny prípad. V Bojniciach exprimátor zomrel, napísali na COVID. Ja som dočítal v novinách, ako prišiel so zápalom plúc, potom 5 dní bez teploty, prišiel domov a náhle zomrel. To ma hneď zaujalo. A som si povedal, to nemohol zomrieť na koronavírus. Keď prišiel takto, tam muselo byť niečo ďaleko vážnejšieho. Tak som si zavolal do nemocnice, celý nešťastný, lebo samozrejme, že zanedbali. Ja som si preštudoval chorobopis, nič nás nezanedbali. Ja ako športový, okolo športovej medicíny sa pohybujem, tak aj náhle umrtia športovcov roky sledujem, mám posledné roky mená. To je len 5% tých, ktorí zomrú z nejakého dôvodu patologickej zmeny v ľavej komory srdca.
ostatných 95% nie sú novina, nie sú známi. Tak som začal tým smerom zvažovať. Máte pitevný nález? Som sa pýtal. Nemali. Dostal som pitevný nález, bol mi jasné. V novej komore, ktorá u športovcov by je hypertrofická, teda zmnožená, zhustená, bol taký malý okresok miesta, kde boli patologické zmeny a odtiaľ elektrické zruchy, tak kde došlo k náhlej smrti z tejto jednej zóny, to je to, čo aj tí náhle športovci známi. Aj na úrad ma požiadali, či nenapíšem, som napísal, tak to uznali a tak ďalej. Čiže, viete, to úmrtie X, ja som presvedčený, že nemalé množstvo týchto pacientov zomrelo nie na koronavírus, ale s koronavírusom, s týmto vírom, že príčinou boli orgánové iné zmeny, ťažké infarkty a tak ďalej a tak ďalej. Pán profesor, to je veľmi odvážne dnes tvrdiť, že pravdu nemajú tí, ktorí vlastnia farmaceutické firmy a ktorí nemajú svojho športovca, hlavného hygienika. To je odvážne dnes byť konšpirátorom a plávať proti prúdu, ale celý život ste presne takto trávili, že ste vlastne išli za svojim cieľom a za svojim názorom, objektívnym názorom, aby ste povedali ľuďom pravdu. Je nemysliteľné, aby politici, ktorí nemajú doštudované ani poriadne vysoké školy, sa vyjadrovali k medicínskym veciam a kritizovali nejakú Stanfordskú univerzitu. Vy to máte všetko hlboko naštudované a ja už sa na záver, keďže sa nám ZVTV presýpajú hodinky, opýtam už len na jednu vec. Poznáte takéto slovenské príslovia, vy príslovia máte strašne rád, takže keď človek má v srdci strach, že mu stiahne srdce, ako sme na tom v tejto dobe? Viete, ja som trikrát bol zlikvidovaný. V 68. na neurochirurgii, kde som si dovolil napísať list prvým tajomníkom VK ešte Husákovi, že robia zle. Bol som vyhodený. Potom v rámci mojej roboty pred 5 rokmi, kde som bol obvinený z niečo, čo som nespravil, kde som bol zlikvidovaný ako... A ja, viete, ja nemám obavu rozprávať, pretože som niečo zažil, niečo spravil pre Slovensko. Ja som si naštudoval veci a viete, ja budem citovať, ja som kardiochirurg, preto ja si nedovolím oponovať kdekomu v tejto disciplíne bez toho, aby som si niečo naštudoval. Ale keď ja si prečítam, že takí ľudia ako profesor John Ioannidis zo Stanfordu z Kalifornie, ktorý odborník na štatistiku a epidemiológiu, potom nositeľ Nobelovej ceny Michel Lewitt za 2013 roku dostal túto cenu. Je to profesor štrukturálnej biológie Stanfordskej univerzity. Potom Knut Vitkovský z Rockefellerovej univerzity z New Yorku, šéf katedry epidemiológie. A takíto vážni ľudia potom Českej republiky, ja budem len citovať, docenta Balíka, primár intenzívnej medicíny ára v Vojenskej nemocnici Praha, profesor Beneš, prednosta kliniky infekčných chorôb v nemocnici na Bulovke, profesor Pirk, šéf kardiocentra v Prahe, Ludvík dokonca, riaditeľ nemocnice z Motola, profesor Žalodík, senátor a tak ďalej, profesor Dušek, Zima a tak ďalej. Doktorka Beková. Doktorka Zelená. A tu by som si dovolil, keď títo všetci profesionáli, budem citovať za nich všetkých, budem citovať doktorku Zelenú, známu českú virologičku. Škodlivosť koronavírusu ani zďaleka nedosahuje škodlivosť opatrení vyrobených v snahe zabrániť jeho šíreniu. Je najvyšší čas ku koronavírusu sa chovať rovnako ako k ostatným respiračným vírom, ktorú osob bez príznakov nikto nemá potrebu testovať. PCR pozitívny neznamená automaticky, že je dotyčný nakazený, infekčný a už vôbec nie, že je nemocný. A že je rozhodujúce
PCR pozitívna znamená len to, že vo vyšetrovacom vzorku je pritom iba časť vírového RNA a tak ďalej, že ide o klinické falošné pozitívne výsledky. A potom Peková, je Soňa Peková, mimoriadne známa, ktorá vlastní genetické laboratórium a je navrhnutá na štátne české vyznamenanie. A chcem vám povedať, že s obi dvomi som aj telefonicky rozprával, aj s pani doktorkou Zelenovou, aj s pani doktorkou Pekovou. A doktorka Peková zdôraznila. Keby sme nevyšetrovali, nebola by choroba ani chaos. Pozitívne testovanie neznamená chorobu. A ona realizuje kvantitatívne meranie víru. Odbehnem. Z Spojených štátoch robili na v armáde robili výskum, kde zistili až pod mikroskopom po 30-násobnom zväčšení, že tie víry boli mŕtvé, nefunkčné a tak ďalej. Ale ešte dokončím pani doktorku Pekovú. Ona hovorí, že správy tým čísla médiá, že jednoducho neverí. A verí tomu, že články zo zahraničia, aj zo zahraničia, že je veľký počet pridružených vážnych ochorení, ktoré sme hovorili, ktoré sú vlastne príčinou smrti a nie koronavírus. Čiže ja nechcem, opakujem, ja nie som ani doprava, ani doľava. Ja som za spravodlivú medicínu. Zoberme si každého pacienta, ktorý zomrel a klinicky ho, aj klinicky ho zhodnoťme. Nie jednostranne. Náš čas, pán profesor, uplynul už pred nejakou dobou, ale jednoducho v niektorých momentoch sa nedá zastaviť. A aby boli diváci a poslucháči ZVTV informovaní aj do budúcna, treba objektívne hľadať pravdu, aby ste mohli ochrániť seba a svoju rodinu. Za rozhovor ešte raz veľmi pekne ďakujem. Bolo to veľmi obohacujúce pre nás. Pán profesor William Fischer. Ďakujem pekne.